Tak čaute. Dneska boli 3 zábery, ale vyťahol som iba tohto. No. Je to krásavec s veľkým chvostom a bojovník, ktorý ma poťahal, ale zároveň som dostal záber na druhú nudicu, takže trošku som sa zadýchal, ale ináč v pohode. Skúšal som nové háčky Hayabusa, no tak akože 2 ryby, 2 sa vypali, tak neviem, že čo na to povedať. Uvidíme, ešte dám tomu šancu a čo s nimi bude. No akože pri tom Gartneri ostávam, tak Muga háčky čo sú, takže 2 používam. Na to som vyťahol tohto a hovorím, ten druhý som myslel, že bude double a že vám odfotím 2 ryby. Neviem, či bol väčší, menší, to si netrúfam povedať, nevidel som ho ani. Ale súboj to bol tiež zaujímavý. No a návnada, tento bol tuším na Blackfruit a tie 2 zábery som mal na MBM, či jak sa volá tá návnada. No dobre, tak idem pustiť, zatiaľ majte sa, čaute.